Takže ešte raz dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania. Volám sa Milan Baďanský a uplynulé volebné obdobie som bol poslancom obecného zastupiteľstva. Je čas obzrieť sa dozadu. 4 roky ubehli ako voda a ak sa človek ocitne vo víre udalostí, ani nespozoruje, ako rýchlo beží čas. Ako jedna udalosť strieda druhú. Dostal som vzácnu príležitosť nahliadnúť do zákulisia vedenia obce a podieľať sa na ňom. Ako poslanec obecného zastupiteľstva som podporil všetko, čo bolo prospech obce a podporil som spoluobčanov, ktorí sa snažili o získavanie finančných prostriedkov pre obec. Určité úseky volebného obdobia neboli pre mňa osobne najľahšie. Ale vďaka Bohu, rodine a priateľom som prekonal všetky ťažkosti. Postupom času som sa oboznamoval s činnosťami, ktoré sú potrebné pri výkone samosprávy a utváral som si svoj pohľad na ne. Skúsenosti, ktoré som nadobudol o fungovaní samosprávy v našej obci, ma inšpirujú, dodávajú silu a motiváciu pokračovať. Zároveň ma toto obdobie presvedčilo, že je nielen potrebné sa zaujímať o samosprávu, ale je aj nevyhnutné sa podieľať na správe a vedení obce a prizývať aj ďalších záujmu o veci verejné. Som presvedčený, že aj občianske združenie Miloslavovský žurnál, ktorého som jedným zo spoluzakladateľov, je prostriedok na informovanie spoluobčanov a kontrolu samosprávy a je tiež prostriedkom na prizývanie občanov k záujmu o veci verejné, čo následne zlepší vzájomné vzťahy a pomôže vyriešeniu mnohých problémov, ktoré nás ťažia. Hľadiac do budúcna, s radosťou môžem konštatovať, že sa stále viac spoluobčanov zaujíma o veci verejné a je to prísľubom, že aj naša obec je a bude dobrým miestom pre život pre všetkých občanov bez rozdielu. Šanca byť súčasťou samosprávy znamená nie možnosť, ale povinnosť budovať otvorené komunity, kde občania budú natrvalo zainteresovaní na spravovaní spoločného priestoru, využitím všetkých dostupných prostriedkov na prizvanie občanov k tvorbe rozhodnutí. Zásadným spôsobom mi leží na srdci otvorenie a priblíženie samosprávy ľuďom. Zlepším vzájomnú komunikáciu volených zástupcov s občanmi, podnikateľmi a mladými ľuďmi v obci, presadzovaním širokej účasti občanov na riadení obce. Prostredníctvom rady obce, ktorej súčasťou bude aj finančná rada obce, zloženej zo zástupcov obce, podnikateľov, zástupcov cirkví, mládeže a organizácií pôsobiacich na území našej obce. Zriadenie takejto rady je základným predpokladom pre ďalší rozvoj obce, pretože len takýmto priblížením rozhodovacieho procesu volených zástupcov obce je možné dosiahnuť dôveryhodnosť a spoločnú akceptáciu rozhodnutí. Sme predsa na jednej lodi. Zasadím sa za zistenie skutočných príčin, prečo naši noví spoluobčania majú malú motiváciu na prihlásenie sa na trvalý pobyt v obci. A všetkými možnými prostriedkami, ktoré sa budú dať použiť, prispejem k tomu, aby boli motivovaní k prihláseniu sa a obec tak neprichádzala o tak veľmi potrebné prostriedky z podielových daní. Takisto som presvedčený, že nedostatočne funguje spolupráca s okolitými obcami a že sa nevyužívajú možnosti, ktoré vzájomná spolupráca na poli bezpečnosti občanov v oblasti dopravy a budovania infraštruktúry a starostlivosti občanov môže poskytnúť. Som presvedčený, že všetko sa odvíja od spôsobu vzájomnej komunikácie, aký si zvolíme, a od priorít, ktoré preferujeme. V živote som mal niekoľko veľkých víziev. Či to už bola práca v zahraničí a v zahraničnej spoločnosti, založenie unikátnej manufaktúrnej tkáčovne, zakladanie sociálnej práce v domovoch dôchodcov s mojimi priateľmi a v súčasnosti vedenie obchodnej spoločnosti. Všetky tieto výzvy som absolvoval s plným nasadením a s dobrými alebo ešte lepšími výsledkami. Dnes je tu ďalšia výzva. Uchádzam sa o post starostu v našej obci a nie len to. Uchádzam sa aj o vašu podporu. Nič dôležitejšie tu v našej obci nie je ako my ľudia. Mojím úprimným želaním pre nás všetkých je, aby tí, ktorí budú zvolení do budúceho obecného zastupiteľstva a za starostu obce, mali vôľu pracovať výlučne v prospech nás, občanov našej obce. Ďakujem pekne.